Slova pred smrťou. Slova pred smrťou kaput. Povedz, za čo? Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Smrť alebo sláva? A čo nemáš, to nepotrebuješ, nie? Tak. Dobre, takže my sme pripravení. Srdce v gaťa. To je v pohode. No. Nemyslí na to. Dobre. Na 3 sekundy vypnúť hlavu. Tak. Takže poďme na to. Ruky hore. Tak. Hlava do zaklonu. A poďme na to. 3, 2, 1, jump! Super! On sa vráti. Prvé nohy, pravú, ľavú. Tak, teraz sa sadni do okna. Teraz sa môžeš ísť na to. Posledné slova. Dobre, takže my Smrť sme alebo pripravení. sláva? Ak si ty ruky dohora. Môžeme, ja som pripravený. Ideme na to, idem. Idem. A išiel. Ale minulé bol lepší ten podalík. Nie. Ja som chcel, aby sme mu nedodávali, vieš? Dobre, rozpáš, pozeraj ku nohám, ide ti ladnú.